V minulej časti Minecraftovej encyklopédie sme rozoberali trošku príkaz Execute, no a v dnešnom svete vám ukážem praktické ukážky v tomto fantastickom svete, ktorý si budete môcť aj stiahnuť a vyskúšať sami. Tak poďme na to. Ahojte, moje meno je Maroš, som Minecraft Global Mentor a pripravil som si pre vás takýto fantastický svet, aby ste sa vedeli lepšie zoznámiť s príkazom execute s tým formátom pre Minecraft Education. Hráči Bedroku ho poznajú. No a v tomto svete vám ukážem rôzne príklady, ako sa taký teda execute, príkaz execute dá využiť dokonca budete si môcť aj stiahnuť addon, ktorý je voľne dostupný k tomuto svetu. To znamená, to je addon, v ktorom sú takéto bloky, kde sú čísla aj s písmenami, takže to budete môcť používať vo svojich svetoch. No a je tu niekoľko príkazov. Samozrejme, že tie príkazy nebudú úplne všetky možnosti použitia príkazu execute, lebo tam sú v podstate tých možností neuveriteľne veľa. Ja vám ukážem iba nejaké, aby vám možno vás niečo potom napadne, ako by ste to vedeli využiť aj sami vo svojich svetoch. E, Samo toto je výborné pre príklad, execute je veľmi dôležitý pre tvorcu svetov, adminov, učiteľov, ktorí tvoria svety a podobne. E, aby ste tomu rozumeli, tento svet má dve časti. Prvá, svet, e, prvá časť je, keď prejdete e, niekoľko úloh, myslím 10 alebo 11, prejdete ich z pohľadu hráča. V každej tej úlohe je použitý e, príkaz execute e, nejakým spôsobom, ale najprv to vidíte z toho pohľadu hráckého, no a potom keď prejdete celú tú všetky tie úlohy, tak potom sa prepnete do iného režimu, kde vám rôzny mpc vysvetlia pri každej úlohe, ako je ten príkaz použitý pre tú konkrétnu úlohu a budete si to môcť sami aj pozrieť. Takže poďme na to, my si prejdeme tie úlohy, aby ste vedeli, čo vás čaká. Pod videom nájdete potom aj zoznam všetkých tých príkazov, ktoré boli použité. No a keď budete chcieť presne vedieť, ako boli použité, tak to si prejdete potom v tomto svete tým návodom. Tak poďme na to. Takže tu sme na začiatku a tu stojím ja, a Zlovenský. So mnou sa môžete teda porozprávať eh, ohľadom tohto sveta Execute. Tam sa dozviete, že je tam teda tá hrácka cesta a že potom si budete vedieť to pre sami, aby ste vedeli, ako tie príkazy fungujú. Takže poďme na to. Mali by ste vedieť, čo to o príkazových blokoch, aj o command blokoch a o nejakých ďalších príkazoch to by bolo dobre, keby ste vedeli, aby ste potom všetko vedeli dobre pochopiť. Takže poďme na to, ideme na to, horca do sveta, príkazov execute, no a tu máme prvú, prvú vec, čo máme urobiť, klikni na mňa, dá, dám ti knihu, daj jej meno start, bez úvodzoviek a bez mekčenia, a potom ju zahoď, hej, či dáme knihu, tu máme tú knihu, ja ju dám podpísať, zahoď, napíšem, že start, start, podpísať, zatvoriť, a... Odhodím ju. Keď ju odhodím, úloha je splnená. Ako to funguje, tu na tento modrý blok vám potom prezradí. Tu máme ďalšiu úlohu, toto vyzerá ako sudoku. Hej, tvoje úlohu je vyriešiť sudoku. Keď dáme začať, dostal som 4 čísla, vidíte 1, 2, 3, 4. No a mám vyriešiť sudoku, takže ja už to poznám takmer z pamäti. Myslím, že to bolo takto, takto a tu. Ak sa nemýlim, a hej, asi sa nemýlim, tu tam bola dvojka aj dvojka bola ešte aj tu a tu máme trojky. No ako toto funguje? Uh, tu na, 1, 2, 3, uh, porov, používam execute if blocks, hej, porovnávam uh, oblasť, ktorú teraz ten hráč vyplňa s oblasťou, ktorá je vyplnená, keď sa zhodujú, tak som to zvládol a môžem ísť ďalej, tu mám ďalšiu úlohu, klikli na mňa. Tu nám sa používa príkaz execute if block. Nie blocks, ale block. Ne, tu máme zistiť, máme vykraftiť kvetinač, máme urobiť kvetinač, dostanem k tomu sekerku, pretože potrebujem trošku dreva, dostanem k tomu čakan, pretože potrebujem, potrebujem aj kameň, aby som si vedel urobiť pec a potrebujem trošku ílu a potrebujem trošku uhlia, takže urobím si pracovný stôl, crafting table, ktorý môžem dať sem, nikam nemôžem dať, hej, to je tak urobené. Urobím si pec z tých e, kameňov, ktoré som získal, no a v peci dám potom urobiť uhlie, teda s uhlím upečem il a z toho získam 4 tehly, z ktorých troch, potrebujem 3 tehly na vytvorenie kvetináča. Tu nás sa stále testuje, ten kvetinač mám položiť sem, používa sa príkaz if execute if block, to znamená, že či je v tomto priestore nad týmto blokom, či sa tam nachádza kvetinač. A keď áno, všetko je super a teleportnem sa. Ne, čiže, tá, tá, ešte jeden. Dáme si. Dobre. Tak, máme tri a kvetináci spravíme šup a mám kvetináč a môžem ísť ďalej, či dám sem, paráda, úloha splnená. V tejto úlohe e, použiť bloky smaragdu, aby si postavil stavby na hnedých blokoch, ktoré budú mať 18 blokov. Pozor, každá stavba musí byť pravidelná, všetky časti patiace k tej stave musia, byť rovne, musia mať rovnakú výšku o čo ide, Hej, pani učiteľia, e, e, musíme postaviť ten istý Uh, vlastne musíme postaviť priestorový objekt, ktorý má rovnaký obsah, ale aj rôzny tvar. Hej, máme, a všetko má mať 18 blokov, čiže keď tu mám 3, uh, uh, keď tu mám 6, v odrize 6 blokov, takže na výšku, samozrejme to musia byť 3 a teraz ja to vlastne mám takto postaviť. Hej. Ja to skipnem, až keď už to bude úplne postavené. Ešte ste si mohli všimnúť, že keď postavím ten správne, keď je to správne postavené, tak dostanem spätnú väzbu, že aha, aha, poď... Tak, tak poďme na koniec. Takže ja to už mám celé postavené. E tu sa mi to zistuje, že ako to má vyzerať, ako to presne funguje, čo je v týchto príkazových blokoch, to sa dozviete potom v tom návode alebo v tom, v tom vysvetlení tohto sveta. Čiže ako náhle ja tam dám poslednú tehličku, posledný blok, tak ma to preniesie sem a som tu. Mám tu ďalšiu úlohu, tu asi čo, asi musím vypočítať príklady. E, mám tu dvere diamantové, ktoré sú zatvorené, neviem sa cez ne dostať, musím si zobrať nejaké čísla, toto si môžete potom používať aj vy vo svojich svetoch, hej. Ja potrebujem číslo 2 a ja už viem, že budem potrebovať číslo 4 a číslo 9 a tu na 1 plus 1 sa rovná 2. Super, zacinkalo, dvere sa otvorili, môžem ísť ďalej. Tu mám 12 deleno 3, sa rovná 4. A posledná je 11 x 9 je 99. 5. a otvorili sa posledné dvere. Ako som to robil, tu sú tieto 3 bloky. Pozrite sa do nich, keď pôjdete potom v tom návode. A klikli na mňa, čau, poďme na ďalšiu úlohu. Toto je celkom srandička. Aha, Tvoje úlohé je umiestniť bloky s chemickými prvkami v tomto poradí. Kremík berílium, železo sodík. Na získanie prvkov použij rozkladač materiálov. Keď to spravím, tak tu musím zobrať čakan a získať tieto bloky. A potom, keď ich mám, môžem použiť rozkladač materiálov. To je táto vec tu na. Doňho dám nejaký napríklad diamantovú rudu a vidím, že tá sa skladá z uhlíka, kremíka, kyslíka. Kremík sa mi zíde, pretože kremík musím dať sem. No a ešte potrebujem berilium, železo, sodík. E, ako sa to získa, to vám neukážem, ale poďme už na koniec tejto úlohy. No a posledné, čo mi chýba, vidíme, že máme kremík, máme berylium, máme železo, posledné máme sodík. Keď ho tam dám, tak teda preniesiem sa na ďalšiu úlohu. Up, a som na ďalšej úlohe. Toto je taká úloha, kde máme most postaviť. Je fantastická vec. Tu je priekopa, do ktorej teraz nemôžeme ísť, je zabezpečená, lebo tam nie je most. A most postavíme pomocou písmen. Takže ako sa to stavia? Paď tak, tvojou úlohou je pomocou písmen vyskladať meno super hry, ktorú práve hráš. No a ktorú hru práve teraz hráme, že Minecraft. Takže aj tieto písmenka budete si môcť stiahnuť. M i N e mine c r a p, t. Dobre. A teraz, ako, sa to, ako to funguje? Ako náhle položím písmeno na správne miesto, to znamená m musí sem, tak sa mi postaví časť mosta. A vidíte, už sa začal stávať. No a ja keď takto to vyskladám celé, a viete tam je F, F a už mi tu chýba jedna, ale stále tu mám toto sklo, nemôžem sa dostať, ako náhle tam dám to T, tam kde má byť, tak eh, pozrite sa, a šup, Hej. most je skoro hotový, to je náschval tam tá medzera a sklo zmizlo, môžem teraz cez neho prejsť. A keby, že tuto to musím preskočiť, aby som nepadol, ale keby náhodou padne nič sa nestane, pretože ma to teleportne na začiatok tejto úlohy, ako to funguje, e, tu mám kopie všelijakých blokov, to uvidíte o chvíľu. klikni na mňa, poďme ďalšia úloha. Máme ďalšiu úlohu. Uh, mm, mm, vieš, ako sa volá slovanský boh hromu? Ak to vieš, budeš sa s ním môcť na chvíľku stať. Takže Perún, Mokoša, Dažbog. Samozrejme, že je to Perún. Fantastické, Perún bol slovanský boh hromu. No a teraz, čo sa stalo? Mám prázdny inventár a dostal som 16 snehových gúl. Teraz, keď ja tú snehovú gulu niekam zahodím, kam dopadne? Očkať. takto, Páč. Kam dopadne, tak tam, tam by mal udrieť blesk. Vási takto. Páč. Páč. No a, e, čiže takto to funguje. Pardon, my sme nezmrteľní, Čiže teraz sme vlastne ako Perún. E, kam dopadne snehová gula, tam udrieť blesk. Ako to funguje? To nám prezradí tento modrý blok. Dobre, a tu máme Tlačidlo, no a to je posledný test, no, skoro posledný. Uh, tu máme takéhoto fešačika, uh, máme prejsť cez blúdisko a teraz pozerajte, čo sa bude diať. Ja tu mám rozbočku a neviem kam mám ísť. Idem sem a tu mi vypíše, čo, že to je správna cesta. Vidíte to tam dole, nad tou štýrkou? Keď idem týmto smerom, tak mi vypíše, že nesprávna cesta, lebo tu je nesprávna cesta, to je slepa. A toto je vlastne, stále my zistujeme, čo máme pod nohami. Nee, toto je nesprávna cesta. Tu nás sa stále pozerá máme také príkazové bloky, ktoré používajú príklad Execute, ktoré sa pozerajú, čo máme my dva bloky, priamo pod mnou, lebo to je betón, ale čo je pod tým betónom. A keď je pod tým betónom, e, myslím, že som tam dal drevo, tak je to mm, správna cesta. A keď je tam nederitový blok, tak je to nesprávna cesta alebo niečo také. Čiže ja mám vlastne pod nohami, my to nevidíme. My to nevidíme, ale viem, že to tam je a to mi určuje ten môj príkaz execute. pozerať, čo mám pod nohami, to je nesprávna cesta. pozerať, čo mám pod nohami a hovorím, mi, kade mám ísť. No a toto sa dá použiť na veľmi veľa rôznych vecí. Rôzne pásce, rôzne očarovania. Môžete mať nejaké zakázané, že keď niekto niekam vojde, on ani nemusí vedieť, lebo vidíte, že ja nevidím, že podo mnou niečo je. Hej? Tak, tam môžete brať dynamit a podobne. také, ja, viete, no. Dobre, takže teraz môžeme pozrieť, ako to funguje, ale ešte, ešte, ešte som zabudol, že tam máme niečo na viac. tu máme potom takéhoto fešačika, ktorý nám teraz porozpráva, hej, ako to všetko funguje. Pri každej úlohe sú prikazové bloky, nás budú zaujímať len modré, teraz väčšia modré lebo tam sa deje celá tá mágia. No a u každej tej úlohe máte takéhoto robotíka, je toto jednoduché praktické využitie príkazu EXECUTE nejakého príkazu v tomto prípade je to TELEPORT jednoduchým nahradením príkazu TELEPORT, vieš hráčovi dať napríklad nejaký predmet, očarovanie, či nastaviť noc je to na tebe a tu je vlastne ten príkaz EXECUTE, ADD, ZAVINÁČ, NAME sa rovná START, RUN a TELEPORT čiže prvá časť tá modrá tohoto príkazu vykoná na mieste Hej, to znamená execute ed, kde sa nachádza entita, ktorá má meno start. Hej, to je tento, táto časť, zavináš e, name sa rovná sa druhú časť príkazu tú zelenú, že teleportuje najbližšieho hráča. Hej. Čiže tak funguje ten príkaz A keď to chcete vidieť presne, ups, keď to chcete vidieť presne, tak môžete sa pozrieť dovnútra rozkliknúť si to, hej. A čo robia tie ďalšie príkazy, ďalšie, ďalšie, bloky, to si môžete tiež pozrieť. No a takto to ide. Ku každému vlastne máte to urobené, hej. máte takýto návod. V tejto úlohe má hráč vyriešiť sudoku, Správne riešenie overíme jednoduchým porovnaním dvoch oblastí, či sa zhodujú. Hej, prvá oblasť A je tá, na ktorej hráč pracuje. Tu stále porovnáme s oblasťou B, tá je za bielým múrom. Hej, či tu mám tú oblasť. Hej, tu je oblasť B. A táto oblasť, kde ten hráč pracuje, tak tá sa stále porovnáva, či už sú rovnaké. A keď sú rovnaké, tak je to vlastne vyriešené. A takto je ten popis tých všetkých úloh, ktoré tu máme, e, urobený, vysvetlený. A ešte som tu na úplne na konci, ako tí Japonci, je ešte vysvetlené aj to bludisko, hej, toto vám len tak ukážem. E, vidíte zo spodu, e, tam, kde je, aha, slis som tam dal, takže nie je to nederitový blok, ale slis, čiže tam, kde je slis, tak tam je to asi dobré, a tam, kde je drevo, tam je to zle, to bludisko. ale ako presne, tu je to vysvetlené. No a ešte tu je táto dôležitá vec, ktorú, ktorá nebola súčasťou e, toho, e, toho, tých testíkov, e, vidíte tento kopec, pozrite sa, čo sa bude diať, tento fešak vám to vysvetlí, e, keď ja toto zapnem, že vzduch, a postá budem na tom netheritovom bloku, tak vidí, aha, pozrite, zmyslo toto. A ak ja idem, tak to mizne. Hej. Tade idem, tade to mizne. Ten, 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 ten kopec. A keď to vypnem a zapnem tu na zem aha, a začnem chodiť, tak pozrite sa, tak to vyplňa hlinou. Vidíte? a keď zapnem ešte nebodaj aj toto, tak to je tráva, tak na vrch sa dá rovno aj tráva. Hej, čiže rovno to mám tam nahradené, vidíte, že je tam, vypnem teraz všetko. Hej. Čiže pekne on to vymaže a celé mi to nahradí hlinou a na vrchu dá ešte aj pekne trávu. Tieto, tieto tri bločiky. Nej. To vám chcem ukázať, že takto sa dá pekne upraviť, keď potrebujete veľký, veľkú oblasť terénu nejak vyhľadiť, vyčistiť a podobne pripraviť pre seba. Dá sa to robiť elegantne, príkazovými blokmi. E, ono tento vyzerá veľmi zložito, ne? ale dá sa to robiť veľmi jednoducho. A ako jednoducho, tak to by vám mal vedieť povedať tento, tento fešáčik. Začne sa vymazovať. Tak, dobre. No a to je asi tak všetko. A... Takže tento svet môžete si stiahnuť, pod videom je odkaz. E, je, tam, bude tam aj odkaz na samostatný addon, ktorý vám dá k dispozícii v kreatíve e, bloky s číslami a písmenami. Mám tam aj operátory, hej, či je tam mínus, desatina čiarka, deleno, buď paličkové, hej, alebo tie dvojbodka. E, násobenie tiež bod bodka alebo dvojbodka teda x, tak áno, aj rovná sa tam niekde, tu je rovná sa, plus krát tak ďalej, je písmenka. To všetko máte k dispozícii ako samostatný, samostatný addon, ktorý si viete kú, do každého sveta. Môžete si ho naimportovať do Minecraftu, či už Education alebo Bedrock, na bedroku by to malo tiež fungovať. Tento svet je pre Be, uh, Education Edition. Hej? Takže tak. Uh, no a uh, to je asi všetko. Ak sa vám tento svet teda páčil, dúfam že áno, hej, dúfam, že áno e, asi možno ho dám prístup prístupňou aj, aj pre hráčov Bedroku. E, je to urobené tak, že by to malo fungovať aj na Bedrocku, keď sa podarí, tak budete odkaz mať na Bedrock aj e, na Education Edition pod videom, a dom bude určite fungovať. No a čo vám ešte tak môžem povedať, to je asi všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte like, budem veľmi rád. Pridajte sa k nám na Minecraft na školy, na Facebookovej skupine. A samozrejme, to nie je úplne všetko, čo sa dá s príkazom execute použiť. Ešte nejaké drobnosti si možno dáme na budúce vo videu. Čiže v tomto videu bol execute if block, execute if blocks, execute if entity, execute add, execute s, execute. Unless a ja čo ja viem, čo ešte všetko. To nájdete tu na buď pod videom, budú vypísané tie jednotlivé príkazy, ktoré sú použité a vo videu uvidíte ako, to, a v tom svete uvidíte ako presne boli použité. Takže to je on, to je všetko odo mňa. Majte sa, čaute a vidíme sa na budúce. Ahojte.